Zdravím vás, priatelia. Škoda, že je nás tak málo, ale nevadí. Pán Marček ma neustále tituluje prívlastkami, ktoré mi nepatria. Ja nie som žiaden hrdina. Som drobný, bezvýznamný, po uši zadlžený podnikateľ z Banskej Bystrice, ktorý nikoho nezaujíma. Napriek tomu mám vysokú potrebu sebaúcty. Táto potreba v značnej časti našej populácie totálne absentuje. Ináč by sa nemohlo stať, aby v každom režime sa našlo toľko podliakov, zradcov a kolaborantov, pripravených predať vlast svojich otcov a svoj národ za judášsky groš. Nemôžeme očakávať od ostatných, že si nás budú vážiť, ak si nevážime sami seba. A nemôžeme si vážiť sami seba, ak pustíme do gatí pri najslabšom porive vetra. O tomto absurdistane, ktorý žijeme, sa budú naši potomkovia učiť v školách ako o období temna. Tak ako sme sa my učili o inkvizícii, o fašizme. A vtedy sa nám môže stať, že sa nás pýtajú, čo si robil ty, otec, keď sa toto dialo? Čo si robil ty, dedo, keď sa toto dialo? A my im povieme čo? Nerobil som nič, lebo som mal plné gate? Nechal som si 1000-krát šprtať v nose? 17-krát som sa dal očkovať a buzeral som všetkých okolo kvôli nezmyselným QR kódom? A udával som tých, ktorí si na rozdiel odo mňa zachovali svoju česť, hrdosť a zdravý rozum? A nakoniec som si dal na hlavu vedro s priezormi, lebo by to niekto kázal? Tak to sa nesmie stať. To, že ste tu, svedčí o tom, že aj vy patríte do kategórie ľudí, pre ktorých sebaúcta a úcta vašich potomkov niečo znamená. Ale tu si treba zaslúžiť. A to nie tliapaním, ale činmi. Ak chceme naozaj hrdinov, mám ich zopár v talóne. Sudkyňa okresného súdu v Banskej Bystrici, ktorá napriek politickým a spoločenským tlakom ma oslobodila spod obžaloby v plnom rozsahu. Ja viem, že nič nekončí. Ja viem, že sa prokuratúra v zákonnej lehote odvolala. Ja viem, že ma bude riešiť vyššia inštancia. Ale samotný fakt, že sa našiel sudca, ktorý kašľal na tlaky a rozhodol v intenciách práva, ma naplňa pocitom hrdosti a pýchy. Ďalším hrdinom pre nás všetkých je doktor Žilinka. Nech mu dá Boh pevné zdravie a dlhý život. Viem si ho predstaviť ako dôstojnú satisfakciu za ten prúser, ktorý obýva momentálne Grasarkovičov palác. Do tretice je pre mňa hrdinom doktor Lakota. Vynikajúci človek, vynikajúci odborník, ktorý prešiel nesmiernymi útrapami. A napriek tomu si zachoval svoju tvár, svoj charakter. Týmto trom ľuďom ja nesiaham po malíček na ľavej nohe. Ale beriem si z nich príklad. Pretože ja som musel, oni nemuseli. Im stačilo držať hubu a krok a mali by sa veľmi dobre. Ale oni uprednostnili svoj charakter, svoju česť a svoj zmysel pre spravodlivosť. A preto sa pred nimi hlboko kláňam. Spomeňme si na nich, keď budeme v ťažkých chvíľach. Spomeňme si na bezpočet statočných žien a mužov, ktorí v rôznych krutovládnych režimoch položili svoje životy na oltár vlasti, aby sme sa my mali lepšie. A ja sa pýtam, sme my horší? Sme my slabší? Sme my menej odvážni? Záleží nám menej na našich deťoch, na našich vnúčatách, na generáciách, ktoré prídu po nás? Ja chcem veriť, že nie. A preto vás prosím, učme našich potomkov láske k vlasti, oddanosti k národu. Hovorme im o národných dejateľoch, hovorme im o našej histórii, o našich tradíciách, o našej kultúre. Učme ich, že nie sú žiadni Európčania, ale hrdí Slováci, Slaviani.
Učme ich, parafrázujúc slova pána Orbána, že hrdý Slovák si kľakne jedine pred Bohom, pred ženou, ktorú miluje, a pred slovenskou vlajkou. Pred nikým iným si nekľakne. Učme ich, že hrdý Slovák radšej zvolí statočnú smrť v stoji, než podlíži od strachu a porobe plaziať sa po bruchu pod americkou čižmou. Prečo? Lebo jeho česť, jeho hrdosť a jeho presvedčenie nie sú na predaj. Ja sa vás pýtam, vydržíme? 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 Zvíťazíme? Zvíťazíme? Zvíťazíme! Lebo kto je tu doma? Kto je tu doma? Kto je tu doma? Výborne, hlavy hore, rúška dole, vystrieť chrbty. Spolu to dáme. Nikto z nás sám nič neznamená. Ale spolu môžeme dokázať veľa. Lebo v čom je naša sila? V čom je naša sila? V čom je naša sila? Ďakujem vám za pozornosť, teším sa.